Súkromná pedagogická a sociálna akadémia EBG v Humennom otvorila vo štvrtok 10. decembra svoje brány v novom sídle školy na Lesnej ulici v rámci Dňa otvorených dverí. Na Dni otvorených dverí privítal návštevníkov zástupca riaditeľky školy Tomáš Masica, ktorý ich oboznámil so študijnými odbormi a špecifikáciami školy. Študenti školy v odborných učebniach predviedli krátke ukážky toho, čo zaujímavé budúcich žiakov čaká. Súkromná pedagogická a sociálna akadémia EBG vznikla 1. septembra 2006 v Brezne a 1. septembra 2008 k nej pribudla pobočka v Humennom. Zriaďovateľom školy je Európske vzdelávacie centrum pre povolanie a spoločnosť so sídlom v Magdeburgu. Od 1. septembra 2015 funguje Humenská akadémia ako samostatná škola s 2 dennými študijnými odbormi: učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo a sociálno-výchovný pracovník. Škola v súčasnosti zabezpečuje vzdelávanie pre 90 študentov denného štúdia a 90 študentov na pomaturitnom štúdiu.